Takže vyčistíme si Total Filter. Je to magnetický filter, ktorý obsahuje permanentný magnet. Najskôr uzavrieme prívod vody pred a za filtrom. Vypustíme z filtra vodu nasledovne. Odšrobujeme zátku, ktorú následne použijeme na otvorenie ventilu. Priloženým kľúčom povolíme uzáver. Necháme tiec vodu. Odšroubujeme a celé to vyberieme aj s nečistotami. Magnet vyberieme a nečistoty preplachneme vodou. Následne, keď je všetko čisté, zmontujeme do pôvodného stavu, vložíme magnet, zašroubujeme a zatiahneme. Príslušný moment utiahnutia je zobrazený na filtri. Ak je tam nové tiesnenie, šípka je v strede žltom políčku. Ak je staršie, je trošku za. Nemôže byť pred. Vtedy je moment dotiahnutia slabý a môže nastať presakovanie. Otvoríme prívod vody. Zašroubujeme zátku a následne vrch filtra oddušníme či už šroubovákom alebo kľúčikom na oddušňovanie radiátorov, aby sme si do kúrenia nevpustili zbytočne vzduch. Po oddušnení samozrejme otvoríme obidva ventily, aj pred, aj za filtrom naplno. A filter je pripravený na ďalšie používanie.